Vítajte. Dnes sa ponoríme do témy, ktorá vyvoláva veľa otázok, postpracovná ekonomika. Čo sa stane, ak stroj a umelá inteligencia prevezmú väčšinu práce? Pozrieme sa na to cez optiku viacerých analýz, inšpirovaný aj Davidom Shapirom. Cieľom je pochopiť, ako sa môže zmeniť náš vzťah k práci, k peniazom a aké nové modely by mohli vzniknúť. Všetko sa začína tým, čomu sa hovorí veľké oddelenie. Znie to dosť zásadne. A vlastne aj je. Znamená to, že rast HDP, teda ekonomiky, už nie je automaticky spojený s rastom zamestnanosti a platom tak, ako kedysi. Presne tak. A toto oddelevanie už v dátach vidíme dlhšie. Produktivita vďaka technológiám síce rastie, ale tie zisky sa už tak nepretavujú do vyšších miest alebo nových miest pre ľudí. Tá automatizácia mení pravidlá hry. Áno, motorom je tá substitúcia práce. Inak povedané, stroje a softvér nahrádzajú ľudí tam, kde sú proste efektívnejší. Či už rýchlejší, lacnejší, presnejší. Ale tá rýchlosť a rozsah s nástupom AI a robotiky, tá je na úplne inej úrovni. To je pravda. Čo nás ale privádza k veľmi zaujímavej dileme. Zdroje to nazývajú paradoxom ekonomickej moci alebo možno presnejšie kúpnej sily. Predstavte si. Firmy masívne automatizujú, znížia si náklady, zvýšia zisky. Znie to skvelé však, pre ne určite. Ale čo ak veľa ľudí príde o prácu a teda aj o príjem? No, kto potom bude kupovať ich produkty a služby? Presne. Hrozí, že klesne dopyt a to by v konečnom dôsledku poškodilo aj tie firmy samotné. Taký začarovaný kruh. To priamo súvisí s tým, ako sa bude meniť štruktúra príjmov. Dnes je mzda pre väčšinu ľudí kľúčová. Tvorí často 60, 70, niekedy aj 80% príjmov domácnosti. Lenže tento podiel, ako sa zdá, klesá. Áno, a do popredia sa dostávajú iné zdroje. Jednak príjmy z kapitálu, vlastníctvo akcií, nehnuteľností, dlhopisov a jednak transfery od štátu. Sociálne dávky a samozrejme ten často spomínaný základný nepodmienený príjem UBI. A práve tá možná závislosť od štátu vyvoláva určité obavy. Presne. Ak by ľudia boli úplne odkázaní na štátne dávky, vzniká riziko závislého štátu. Človek stráca istú ekonomickú autonómiu, stáva sa zraniteľnejším voči politickým hrám. Viete si predstaviť, že vláda UBI zruší alebo výrazne zníži? To je nepríjemná predstava. Práve preto tie zdroje zdôrazňujú, že udržateľnejšia cesta by mala viesť cez distribuovaný majetok, teda širšie rozloženie vlastníctva tých produktívnych aktív medzi ľudí. Rozumiem. Čiže nejde o jedno riešenie, ale skôr o mix rôznych prístupov založených na majetku. Patrí sem aj to UBI, chápem to skôr ako sociálnu poistku financovanú z daní. Áno, ako základná sieť. Ale k tomu sa pridávajú ďalšie veci, napríklad tie majetkové fondy. Áno, štátne, mestské, komunitné. Ktoré by investovali a vyplácali občanom nejaké dividendy. Podobne ako nadačné fondy dnes. A potom je tu ten koncept súkromného kolektívneho majetku. To znie zaujímavo. Predstavte si to ako spoločné vlastníctvo, povedíme, dátových centier, robotov, solárnych fariem, cez rôzne formy družstiev, alebo tie moderné DAO, decentralizované autonómne organizácie. To sú tie, čo fungujú na blockchaine však. Ako digitálne družstva. Presne tak, riadené kódom a hlasovaním členov. No a potom samozrejme ostáda aj klasické súkromné bohatstvo a investície. A odhaduje sa, že nejaká časť práce, možno okolo 20%, by aj tak mohla ostať ako zostatkové mzdy. Čo mňa na tom celom fascinuje, je ten presah do spoločenskej zmluvy a rozloženia moci. Historicky bola práca a hlavne tá schopnosť ju kolektívne odmietnúť, napríklad štrajkom, kľúčovou pákou moci pre občanov voči kapitálu a štátu. To bola ich sila, ich vyjednávací nástroj. Áno, a rozsiahla automatizácia túto pracovnú silu ako zdroj moci, systematicky oslabuje. A to môže mať vážne dôsledky, nielen ekonomické. Tie zdroje varujú, že oslabenie pozície pracujúcich môže viesť erózii aj ďalších práv. Majetkových, možno aj demokratických. Ak stratíme ekonomickú páku, môžeme stratiť aj politický vplyv. Je to vlastne otázka zachovania moci občana. A ako možná odpoveď, alebo skôr ako nový pilier moci sa v zdrojoch objavuje koncept algoritmických práv.
Je to pokus nahradiť tú strácajúcu sa moc z práce niečím novým, dať ľuďom istú kontrolu nad algoritmami a dátami, ktoré čoraz viac riadia naše životy. Algoritmické práva. Čo si pod tým môžeme predstaviť konkrétne? Napríklad právo na dátovú suverenitu, teda kontrolu nad vlastnými dátami. Právo na audit algoritmov, aby sme vedeli, ako fungujú, či nie sú diskriminačné, možnosť participatívne ich spravovať, napríklad pri verejných službách. Možno aj nárok na nejakú formu algoritmických dividend, podiel na hodnote vytvorenej AI a samozrejme jasná zodpovednosť za škody. A tu sa dostávame k technológiám ako blockchain. Zdroje ho často spomínajú ako vhodný základ pre tieto nové systémy. Presne. Či už pre správu toho kolektívneho majetku cez DAO, alebo pre zabezpečenie tých algoritmických práv. Prečo práve blockchain? Lebo je v princípe decentralizovaný, transparentný, odolný voči cenzúre a funguje bez centrálnej autority. Je permissionless, nepotrebuje povolenie od štátu. To otvára možnosti budovať systémy zdola. Čiže, ak to zhrnem, stojíme pred veľkou zmenou. Práca stráca svoju tradičnú úlohu hlavného zdroja príjmu aj moci. Budúcnosť si asi vyžiada modely viac založené na vlastníctve, individuálnom, kolektívnom, verejnom. A popri tom musíme nájsť nové spôsoby, ako udržať rovnováhu moci a demokratickú kontrolu v digitálnej ére. Koncepty ako algoritmické práva a technológie ako blockchain sú zaujímavé cesty, aj keď ešte dosť neprebádané. A na záver, možno taká myšlienka na zamyslenie, ktorá z toho vyplýva. Ak naozaj ideme smerom k budúcnosti postavenej na blockchaine, kolektívnom vlastníctve a algoritmoch, ako presne zabezpečíme, aby tieto nové systémy boli naozaj spravodlivé a demokratické? Ako zabránime vzniku novej koncentrácie moci, možno v rukách nejakej technokratickej elity, alebo vzniku nových digitálnych priepastí priamo v kóde tých systémov? To je tá kľúčová výzva, ktorej budeme čeliť. Ako to navrhnúť správne už od začiatku.